Prednedávnom som vám ukázal video top 5 najlepších brigád a tak som sa vám dnes rozhodol ukázať opačnú stranu lista a pozrieť sa na 5 tých najhorších prácí na celom svete. Práca, v ktorej by ste nič nerobili. Neznie to dobre? No keby ste chceli iba celý deň stáť na jednom mieste, tak možno práve pre vás by bola ideálna práca strážnika v Buckinghamskom paláci, pretože tá je považovaná za jednu z najhorších v celej britskej armáde. Okrem faktu, že títo muži musia stáť celé hodiny na jednom mieste a nesmú sa ani pousmieť, tak tiež sa musia snažiť, aby vypadali čo najlepšie. Vedle niekoľko hodín denne strávia vojaci tým, že si čistia ich uniformy a topánky a každý deň sa musia podrobiť prísnym kontrolám. Navyše, ak sa nejaký vojak čo len trochu pohne, po prípade pousmeje, budú ho čakať nepríjemné pokuty. Rame Shaw pracuje v oddelení hygieny v Kalkate ako profesionálny čistič miestnych kanálov. Rakesh pravidelne trávi dni na dne kanála v hĺbke niekoľko metrov medzi všetkými tými exkrementami a medzi ďalšími vecami, ktoré ľudia splachujú. Jeho výbava je zložená len z akejsi motičky a niekoľkých ďalších pomocných nástrojoch. Pri tejto práci má na sebe iba svoje fialové slipy. Rakesh odstráni výkaly, ktoré upchávajú kanalizáciu a následne ich chodí do nádoby, ktorú už vyťahnú hore jeho kolegovia. Rakesh si očividne na svoju prácu nesťažuje, veď takýmto spôsobom sa už živí niekoľko rokov. Navyše, za posledných 10 rokov sa stal vždy pracovníkom roka a jeho odmena, prepočtená na našu menu, nezarobí tento muž ani 100 eur za mesiac, ale aj napriek tomuto je to v jeho meste pomerne dobre platená práca. Už aj vám sa niekedy stalo, že ste išli autom po ceste a zrazu ste v strede cesty narazili na mŕtvolu nejakého zvieraťa? Ak áno, tak verte, že vo svete existujú ľudia, ktorí sa zaoberajú týmto problémom a ich úloha je pomerne jednoduchá a pozostáva z toho, čo v najkračom čase pozbierať všetky zvyšky prejedených zvierat z cesty, či už sa jedná o malé zvieratá, ako sú napríklad veverice, alebo dokonca aj srny, po prípade niekde vo svete aj soby. Môžeme si iba predstavovať, aký to musí byť zápach odstraňovať cesty v takýchto horúcich dňoch niekoľkodňové rozkladajúce sa zvieratá. Ešte stále tu máme leto a s ním je tu aj obdobie festivalov. Keď ste niekedy aj vy nejaký navštívili, je veľká pravdepodobnosť, že organizátori tam mali pripravené takéto prenosné toalety. A určite sa už aj vám niekedy stalo, že ste tam videli niečo, čo by ste nikdy nechceli vidieť. Ale verte, že aj tieto toalety sa musia upratovať. A veľké spoločnosti, ktoré prenajímajú svoje prenosné toalety, si na ich upratovanie následne najmú nejakú firmu, ktorej zamestnanci musia byť pripravení na to najhoršie. A hlavne, táto práca vám počas horúcich letných dní pravdepodobne nevyčaruje úsmev na tvári. Máte aj vy doma mačku po prípade psa? Ak áno, tak určite viete, že im musíte kupovať aj žrádlo. Ale zamyslite sa niekedy nad tým, ako spoločnosti, ktoré toto žrádlo vyrábajú, zistia, či bude zviera tam chutiť alebo nie? Tak verte, že takéto spoločnosti si na to najmajú špecializovaných ľudí, ktorí sa živia tým, že sú akýmisi kontrolórmi zvieracieho žrádla. Myslím si, že táto práca už ďalší opis nepotrebuje. Aké je podľa vás to najhoršie povolanie na celom svete? Vaše nápady píšte dolu do komentárov. Chcete aj vyvedieť viac zaujímavostí celého sveta? Ak áno, tak určite aj ty sa nezabudni prihlásiť k odoberaniu tohto kanálu, aby ti neušli ďalšie zaujímavé top 5 videá. Ja vám už iba prajem pekný zvyšok dňa. Váš Otomo.